Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Témou dnešnej lekcie sú nemutačné metódy polí. To znamená také metódy, ktoré to pole nemenia. A budú to metódy map, filter a reduce. Tieto metódy sú vhodné na využitie v React.js, pretože tam musíme meniť stav pomocou metód, ktoré nemutujú obsah toho stavu, ale vytvárajú nový stav. Filter sa používa napríklad na odstranenie prvkov zo stavu a map vlastne nám nahradzuje ako keby cyklus for. Takže otvorím si VS Code, priečinok JavaScriptu, kde som si už pripravil v indexe odkaz na polia a zmením aj titulok a mám pripravený aj ten súbor JS polia. Takže môžem sa dať do práce. Vytvorím si pole menom zvieratá. A do tohto pola si uložím 3 emoji zvierat. Tu bude prvé, druhé a tretie. Bude tam patriť žaba, chobotnica a môžem tam dať aj veľrybu. No a teraz si ukážeme, ako pracuje metóda map. Táto lekcia bude iba úvod. Ukážeme si na každú metódu jeden príklad. Tak môžeme si vytvoriť nové pole menom počet, alebo vlastne premeníme toto pole na pole objektov. Tak môžem to nazvať aj pole objektov, ale pole objektov a rovná sa na to pole zvieratá použijem metódu map. Táto metóda map očakáva callback funkciu. Takže prvky toho pola si nazvem z a keď si tam dáme tú šipkovú funkciu a dáme to, že z vráti z, tak vlastne s tým polom nič nerobíme, vrátime to isté pole. Dám si to pole objektov aj zobraziť. Použijem kvoku. Na aktuálnom súbore a vidíme, že sme s tým polom nič neurobili. Je to to isté pole. No a teraz, keď chceme vrátiť objekt, tak objekt má syntax, že má okolo seba tú kučeravú zátvorku. Lenže keď to dáme takto, máme tam aj šipkovú funkciu. A pri šipkovej funkcii platí pravidlo, že keď použijeme množinovú zátvorku, to je ako telo funkcie. A vtedy sa automaticky nedáva to return. A tá metóda map potrebuje to return. Takže keby sme to chceli vrátiť späť do tej pôvodnej podoby, tak by sme to museli použiť takto. Ale keď chceme vrátiť pole, tak obalíme to do okrúhlej zátvorky. A dostávame pole. Použil som tam iba jedno písmeno z, ktoré nahraduje aktuálne zviera. A to je ďalšia skratka z ES6. Keď sa vlastnosť pola a hodnota rovnajú, majú rovnaké meno, tak stačí použiť iba jedno písmeno. Keby som to chcel rozpísať, tak by to bolo takto. A je to
je to stále to isté. Mne stačí z a ešte pridám nejakú novú vlastnosť, dajme tomu počet. A použijem odpoveď na zmysel života, vesmíru a vôbec 42. A vidíme, že sme to pôvodné pole zvieratá premenili na pole objektov. To bola metóda map. Keby som si dal zobraziť pole zvieratá, tak vidíme, že sa nezmenilo. Zostalo pôvodné pole. Takže je to naozaj nemutačná metóda. Metóda, ktorá nemení pôvodné pole, ale vytvára úplne nové pole. Teraz chceme použiť filter. Nechceme mať žaby. Takže môžeme si vytvoriť konštantu menom filter rovná sa. A ten filter môžeme použiť buď na pôvodné pole zvieratá, alebo na to pole objektov. Použijeme ten filter na pole objektov. Takže dáme pole objektov, metóda filter. Opäť tá metóda využíva callback a keď vráti pravdu, tak prvok v tom poli zostane. Keď tá metóda vráti nepravdu, tak prvok sa z pola vyhodí. Tak budeme mať z ako zviera, ako objekt z toho pola objektov a budeme vracať. Tá šipka musí byť spojená. Budeme vracať tie prvky pola objektov, ktoré sú rôzne od žaby. Presnejšie tie prvky pola objektov, kde ten jednotlivý objekt nemá vlastnosť z rovnú žabe. Takže ak z, to je to zviera, vlastnosť z je rôzna od žaby, tak ten prvok v tom poli zostane. Môžeme si zobraziť aj toto nové pole. Filter. Prečo píše filler, keď je to filter? Dám to ešte raz. Takže filter. Túto chybu nechápem. Premenujem meno toho pola na bez žaby. Alebo bez stačí. Bez. A dám si to zobraziť. Z nejakého dôvodu kvoka blbne. No a už to funguje. Vidíme, že žaba vypadla. A ukážeme si ešte poslednú metódu, reduce. Táto metóda používa akumulátor, do ktorého sa ukladá to, čo chceme a prichádza sa prvkami pola. Takže dáme si názov toho pola reťazec, pretože spojíme tie emoji do reťazca a použijeme pôvodné pole zvieratá. Takže zvieratá, metóda reduce, opäť tam bude ten callback, ale tento raz použijeme až dva parametre, dva argumenty. Takže akumulátor a vlastné zviera. A vrátime k akumulátorovi, pridáme zviera.
Tie emoji sú reťazce, ako vidíme, takže sa to spojí do jedného reťazca. No a opäť tá istá chyba, reťazec nie je definovaný. To je niečo s tou kôkou, takže dáme to R-ko. Aj tu dáme R-ko. Tento raz mu vadí aj to R-ko. Stále chce niečo importovať. Vyrieším to tak, že to skúsim uložiť. A zruším na chvíľu tú kvoku. Takže si dám toto by malo zrušiť kvoku. A zrazu to funguje. Takže máme tu ten reťazec, ktorý obsahuje prvky toho pola. Ak nenastavíme hodnotu toho akumulátora na začiatku, tak do Ačka sa dáva prvý prvok toho pola. A potom sa postupne prechádza prvkami pola, ale až od druhého prvku, čiže od prvku s indexom 1. Takže žabe sa najskôr pridá chobotnica a potom k žabe a chobotnici sa pridá veľryba. Tak dostaneme tento reťazec. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s nemutačnými metodami. Metódy sú to také metódy, ktoré nemutujú pôvodné pole, ale vytvárajú úplne nové pole. Preto sa hodia napríklad v programe v knižnici React.js. Je čas vypariť sa.